Je veľmi pozitívne, že tento rok sme sa dostali aj do kategórií a že konečne vôbec na Slovensku vznikli podmienky pre vznik takéto kategórie, a síce Slovenský film roka 2008. Slovenský film roka 2008. Nominácie. On si plne uvedomoval dôležitosť kontinuity hodnot. Martin hľadal aj dôvod a hľadal život. 68. rok. To bol film, ktorý našiel v podstate pandant až v kinematografii tohto druhu v 80. rokoch. Tu predbehol Martin Slivko ako vývoj kinematografie o dobrých 20 rokov. Martin Slivka, muž, ktorý sadil stromy. Musíme niečo nacvičiť pre miestnych komunistov. Čo angažujú? To nás dostane von. Preplávame cez Dunaj a zdrvíme do Švédska. Čo by ste povedali na také švajčiarsko? Ako sa píše ten nový, ten jazz. A čo ti to je? Musím na mladého písať hlásenia. Kontrola pustí preukazov. V Prahe zavrali nejakých muzikantov. 4 roky basí za muziku? Ja by som im naparila dvakrát toľko. Tak to sa neoplatí hrať. Muzika. To je, aký bude ten chalan. Čo je podľa mojich predstav. To je, že čo povie na to, keď zistí, že neviem, či mu to nebude dať vadiť. Slepé lásky. Meno slovenského filmu roka nám prezradí zástupca šéfredaktora portálu Kinema.sk, pán Vladimír Kurek. Pán Kurek, poprosím vás sem do k nám medzi smrteľníkov. Dobrý večer. Tam som ešte ruku dnes nepodával. Ja som to čakal, ale aj tak som sedel vzadu, ospravedlňujem sa. Slovenský film roka 2008. Ocenenie portálu Kinema.sk v kategórii Slovenský film roka 2008 získava Juraj Lehocký za film Slepé lásky. Ocenenie príde prezidentovi ako práve Juraj Lehocký, režisér filmu Slepé lásky. Večer, priateľia, teším sa z tejto ceny veľce. Taká pekná cena. V každom prípade nechcem vás nejak unávať, ale chcem povedať jednu vec, že tento film nie je len môj film, je to náš film, je to film celého týmu, s ktorým som spolupracoval. A poviem len pár mien dôležitých, ako bez nich by ten film asi nebol taký, aký je. Je to Marko Škob, Janko Meliš, Ferko Krehendl, skvelý strihač, Juraj Chlopík, výborný kameraman, Marek Baštak, výborný scenarista, a v podstate dúfam, že som nikomu nezabudol, ale ešte poviem jednu vec, že Miško Strús, ktorý spravil skvelú animáciu, a ešte aj tým zvukárov v čele Majka Gregoroviča. Takže ďakujem veľmi pekne, cením si to a budem sa tešiť. Takže vám ukážem.